Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer vám všetkým, milí diváci. No, Veľkú noc, sviatky máme za sebou, takže už sa to trošku upokojilo aj v preťažených nákupných centrách. A keď sme teda pri tých nákupných centrách, tak neviem, či viete, ale vraj sú zámerne navrhované tak, aby dezorientovali návštevníkov. Tento pocit straty prehľadu o čase a orientácii sa nazýva green transfer, Miša, dobre po anglicky, lebo ja ty ma furt dopravuješ. Zámerne metúcim usporiadaním človek stratí prehľad o svojich pôvodných zámeroch, čím je náchylnejší na impulzívne nakupovanie. To inak môže byť pravda. Nakupujeme všetci, takže môžeme sa zodpovedne k tomu vyjadriť. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Mišo Satmári. A Tomáš Hudák. No, môj muž nechodí do nákupných centier, pretože jeho pridavači si nájdu aj na ulici. Raz sa mu stalo, a opakovane sa mu to stáva, že zastali jeden predavač autom a povedal, že je Talian a že už všetok tovar predal, ale niečo mu ešte ostalo a nechce to prenášať cez hranice, aby si kúpil. Tak môj muž mne kúpil koženú vetrovku, z ktorej sa začalo odlupovať na druhý deň koženkový tento. Iný raz zase mu, neviem, či to bol tiež Talian, predal fotoaparát. A keď ho doniesol domov, zistil, že to atrapa zvonku, to bol fotoaparát, ale vnútri tam nebolo vôbec nič. Tak sa rozčulil a hovoril mi, že prosím ťa pekne, keď ideš po ulici, nikdy nekupuj od takýchto podvodníkov nejaký tovar. Ja ťa varujem, lebo nekradneme. Som si povedala, uverila som tomu, že to robím ja, tie Ale musím sa ho zastať, Ľubko vždy naletí, nie? Však aj teba si zobral, nie? Prepáč. Ale neobanoval. Ona nie je žiadna atrapa. Presne, áno. Vnútri mám všetko. Tebe je, hej. Ale... Nielen nákupné centra sú stavané tak, ako aby nás dezorientovali. Ja som si všimol, že aj samotné nákupné vozíky sú robené tak. Lebo ak si všimnete, tak tie tri koliečka sú vždy normálne, ale to jedno. A to je zámer tých predavačov. Tam, kde tí zamestnanci a predavači chcú, aby si išiel. Ty si chceš kúpiť klobásu a zrazu si pri oddelení, kde predávajú zvieracie žrádlo a ja kupujem mačacie konzervy. Ja nemám mačku. Kúp si aj mačku. No, ale teraz my tu žartujeme, ale ja by som chcel celkom vážne. Vás som si už preveril, ale vás poprosím, nie je medzi mami medveď? No a teraz k téme, no. Nákupné centra vytvárajú pocit straty prehľadu o čase a orientácii. Však Slovensko je veľké nákupné centrum. Počúvaj, tu je toľko dezorientovaných ľudí a mnohí majú nakúpené už o 11. dopoludne. Poriadne. Ja si dokonca myslím, že u nás na Slovensku u nás to robia tak, že ja vždycky upodozrievam všetkých v tých nákupných centrách, že oni to cez noc celé preorganizujú. Vieš, to prehádžu, poprenášajú úplne inak. Že ja ráno prídem s tým košíkom a pozerám, že tu som včera bol, ale to vyzerá úplne inak. A potom, ja by som napríklad uvítal, keby sme mali GPS-ku. Že si naťukám, čo chcem kúpiť a aj GPS-ka ma vodí. Vieš, my tým reklamy, zabočte doľava a teraz vieš. Až rovno by ma to doviedl. Alebo že by napríklad to bolo podľa abecedy zoradené, že B, borovička, vieš, ideš C. Vieš, a alebo potom, lebo si predstav, že by sme mali aj taký, že dopravný... servis. Hlásenia, dopravný servis, ale pre ten nákupné centrum, že z toho by išlo, že v uličke medzi kompotmi a pečivom sa tvoria kolóny kvôli akcii na banány, hej? Môžete to obísť cez nápoje alebo síry. To je dobrý nápad. To je...
Počujte. Ale niečo pravdy na tom bude. Ja nikdy nezabudnem, pred pár rokmi to už bolo, počas návštevy Paríža sme s mužom vošli do obrovského, nádherného nákupného centra Galerie Lafayette, alebo tak sa to volá, obrovské naozaj. A neviem, prečo sme to urobili, sme sa rozdelili proste na chvíľočku, hej, tak po hodine a pol sme sa nevedeli na... My sme mali mobil, my sme sa aj navigovali, že kde sme, a on mi povie, ja som v detskom kútiku, lenže tých tam bolo 11, chápeš? Kým ja som našla kútik, v ktorom on sedel, ale stálo to za to, počúvajte. Sedel medzi tými deťmi na guličkách, teda na tých loptičkách. Na tých loptičkách, spokojný, hravý, veselý a plynule hovoril po francúzsky.